Príbeh vzniku Habsburskej monarchie je prepletený zápasmi o moc, náboženskými konfliktmi a dôsledkami expanzie Osmanskej ríše. Na prelome 15. a 16. storočia bola dynastia Jagelovcov, vládnuca v Čechách a Uhorsku, vystavená tlaku rastúcej osmanskej hrozby. Zmluva o nástupníctve uzavretá medzi Vladislavom II. Jagelovským a Maximilianom Habsburským v Bratislave otvorila cestu pre prechod uhorského trónu na Habsburgovcov po vymretí Jagelovcov. Po smrti Ľudovíta II. V bitke pri Moháči sa objavil boj o uhorský trón medzi Ferdinandom Habsburským a Jánom Zápolským, podporovaným časťou uhorskej šľachty a Osmanmi. Výsledkom týchto bojov bolo rozdelenie Uhorska na 3 časti. Centrálne Uhorsko kontrolované Osmanskou ríšou, Sedmohradské kniežatstvo a Kráľovské Uhorsko spravované Habsburgovcami. Toto rozdelenie, potvrdzované v mierových zmluvách, formovalo politickú mapu regiónu na celé 10 ročia. Zaujímavé je, že slovenské územie sa stalo kľúčovou časťou Habsburského Uhorska. Bratislava bola zvolená za hlavné mesto, kde sa konali korunovácie uhorských kráľov a zasadal snem. Napriek tomu Habsburgovci často ťažili z územia bezohľadne, čím zhoršovali životné podmienky poddaných. Počas tohto obdobia sa odohrávali aj náboženské konflikty medzi protestantmi a katolíkmi. Sedmohradské kniežatá, podporované Osmanskou ríšou, poskytovali protestantom väčšiu náboženskú slobodu ako Habsburgovci, ktorí presadzovali protireformáciu. Táto dynamika vyústila do dlhodobých sporov, ktoré ovplyvnili nielen politické, ale aj spoločenské usporiadanie regiónu. Habsburská monarchia, hoci spočiatku iba ideálny koncept, sa postupne stala stabilnou politickou jednotkou, ktorá zásadne ovplyvnila vývoj strednej Európy